V slušnej krajine by človek s takýmto morálnym štítom nemohol zastávať funkciu ministra práce, sociálnych vecí a rodiny ani funkciu žiadneho iného člena vlády. V slušnej krajine by minister s takýmto morálnym štítom po prevalení informácie okamžite zo svojho postu odstúpil. V slušnej krajine by minister, ktorého rieši Národná protikorupčná jednotka, odstúpil. V slušnej krajine by ministra s takýmto morálnym štítom po prevalení informácií slušný premiér krajiny odvolal. A ja vám teraz poviem niektoré príklady takých krajín, takých ministrov alebo takých premiérov. Turecko. Zo svojho postu odstúpil tretí turecký minister pre podozrenia kvôli korupcii. Bol to turecký minister životného prostredia a urbanizácie Erdogan Bayraktar. Poľsko. Poľský minister športu odstúpil z funkcie, pretože sa mal snažiť protizákonne ovplyvňovať novú legislatívu o hazardných hrách. Iba kvôli podozreniu. Irak. Pre obvinenia z korupcie odstúpil iracký minister obchodu. Tam bolo podozrenie z rozsiahlej korupcie v jeho rezorte, do ktorých boli zapletení aj jeho dvaja bratia. Taliansko. Pre obvinenia z korupcie odstúpil talianský minister priemyslu Scajola. Predstavte si, že on odstúpil s odôvodnením, že sa chce obvineniam brániť súdnou cestou, ale napriek tomu, že teda bol presvedčený o svojej nevine, odstúpil a ďalej sa na súdnych pojednávaniach zúčastňoval ako rádový občan, aby obhájil svoju česť. Bulharsko. Bulharský minister Naňev rezignoval iba niekoľko hodín potom, ako prokuratúra, to už bolo obžalovanie, obžalovala z korupcie kvôli údajným nevýhodným zmluvám na nákup protivírusového lieku Tamiflu. Česko. Český minister Kocourek odstúpil pre podozrenie z korupcie. Kuwait, vážení priatelia. Minister vnútra odstúpil pre podozrenie z korupcie a z toho, že údajne policajti zbili na ulici nejakého muža. Veľká Británia. Britský minister obrany odstúpil kvôli pochybnému kamarátovi. Nie kvôli tomu, že on bol obvinený z niečoho, ale jeho blízky priateľ bol obvinený z niečoho a on sám od seba odstúpil. To sú príklady iba niekoľkých krajín. Mohla by som pokračovať Švédskom a proste ďalšími krajinami, ale ja myslím, že to stačí. Preto, čo som tým chcela povedať. Povedzme si, ako je to u nás. U nás skupinka malomocných opozičných poslancov, malomocných, rozumiete, ako málo mocných, sa snaží o to, čo by malo byť v normálnej krajine úplne normálne. Odvolať človeka, ktorý si morálne nezaslúži zastávať post ministra práce, sociálnych vecí a rodiny, pretože jeho pôsobenie je hrubým výsmechom do tvári všetkých slušných ľudí v tejto krajine. Akokoľvek chabo môže táto naša iniciatíva vyzerať, akokoľvek sa z nej môžete smiať, akokoľvek máte pocit, že je to proste len úbohá etuda a naviac sa nezmôžeme. Ja som rada, že sme na to pristúpili. A to aj napriek tomu, že je zrejmé, že ten, kto sa stará o pokladňu Smeru a o to, aby bola plná, lebo plná pokladňa vyhráva v tejto krajine voľby. Ten, kto ju plní vlastnou hlavou cez nastrčené poradenské firmy. Ten, čo kope tunely do obrovských fondov Európskej únie. Je mi jasné, že takýto človek je posvetnou kravou a siahnuť naň je takmer nemožné. Ale akokoľvek smiešna sa táto naša iniciatíva môže zdať v porovnaní so silou štátostrany a vládnych poslancov v pléne, som rada, kolegovia, že sme sa na to podujali. Pretože na krivosť treba ukazovať prstom. A treba sa zas a znovu snažiť s ňou skoncovať. Slušní ľudia v tejto krajine musia mať pocit a musia vedieť, že v zákonodarnom zbore majú svojich zástupcov.